pull up in the Benz with a whole gold thing. Window down, see me with my king. Stella, pull up in the Benz with a whole gold thing. Window down, see me with my king. Stella, pull up in the Benz with a whole gold thing. Window down, see me with my king. Stella, pull up in the Benz with a whole gold thing. Window down, see me with my king. Stella, pull up in the Benz with a whole gold thing. Cítim fantasticky. Myslím, že prehliadka sa páčila mne teda veľmi, ale aj podľa toho, ako publikum reagovalo, tak si myslím, že to bolo super. Slovenská značka, ako som už spomínala, a hlavne ako vznikla. Mňa by zaujímalo, ako vznikla. Ako vznikla? No, už to bolo dosť dávno. Veľmi dávno. Veľmi dávno. Bolo to minulé tisíc ročí. Vzniklo to možno z nejakej lásky športu. A možno tým, že my dva sme sa poznali priamo vo fitness centre, boli sme mladí, boli sme ambiciozní, chceli sme byť nezávislí. A ako možno každý mladý človek sníva o podnikaní a tým, že sme mali blízko k fitnessu, chceli sme podnikať, tak sme si povedali, prečo nie. A vznikli prvé tepláky, trička a potom celá tá značka. V podstate aj doba nám vtedy trošku priala. No, takých vecí na trhu moc nebolo, takže ten trh bol taký hladný po takýchto veciach, takže to nám hodne pomohlo na začiatku. Ja som sa dočítala, že vy ste začali so 4 modelmi a vašu kolekciu ste rozšírili už aj o pánske oblečenie, ktoré, ako sme mohli vidieť na prehliadke. Snažíte sa vymyslieť aj niečo nové, alebo aby to aj páni nosili? Tak v podstate vždy sa snažíme zaradiť niečo nové. Ako teraz sme prepojili vlastne fashion s tou športovou modou, tak to je novinka. A takisto kolekcia Sequel, ktorá je z ekologických materiálov, to je tiež novinka. Takže toto sú také dve novinky, čo sme teraz zaradili. Hlavne sme draví a chceme stále vpred a tým, že chceme vpred, musíme stále rozširovať, musíme napredovať a práve to rozširovanie kolekcie, zavádzanie nových materiálov, nových dizajnov, práve to nás strašne posúvalo vpred. Ja by som sa ešte chcela spýtať, prehliadka dopadla na výbornú, aké boli prípravy? Prípravy, no trvalo to dosť dlho celkovo, mám taký pocit, že možno hádam skoro aj rok. Tá príprava nebola o prehliadke, bolo to o tom, že k tomuto dátumu sa vlastne timingoval aj kolekcia, celý marketing, ktorý sa vlastne zmenil pred pol hodinou, takže to bolo, tá prehliadka dnešná bola len vyústením tých príprav, ktoré trvali asi 9 mesiacov. Vieš čo, napriek tomu, že je to športová akcia, je to fashion show, takže tie svetla budú silné. Zvolili sme trošičku výraznejší make-up, najmä pre tanečnice, pretože tie by sa mali ukázať trošku v inom svetle, ale pre fitnessky sme sa snažili zvoliť taký naozaj prirodzený make-up, trošičku slabší, aj keď niektoré bojovali, takže sme im ho trošku zosilnili, ale viac menej sme sa snažili naozaj držať to v takom prirodzenejšom vzhľade. Si naviazala na tú moju otázku, vymýšľali dievčatá? Chceli niečo extra, toto sa im nepáčilo. Vieš čo, niektoré sú zvyknuté, najmä bikini fitness, sú zvyknuté naozaj byť veľmi výrazne naličené na stage, takže si to vyžadujú, ale pochopili, že mali by vyzerať aspoň trošičku podobne, takže tie, čo chceli veľmi výrazné oči, tak sme ich aspoň trošku zvýraznili, ale nie veľmi, a niektoré majú umelé mihalnice, takže to stačilo. A tie, čo vymýšľali, tak pochopili teda, že nemusia vymýšľať a že nám môžu veriť, že budú naozaj pekné tak, ako sú a nemusia byť naozaj veľmi výrazne naličené. Mňa by ešte zaujímalo, aké značky si použila, akých produktov. Keďže je to tanečná modná prehliadka a taká modná prehliadka, kde sa viacej hýbu, potrebovala som produkty, ktoré naozaj vydržia, takže som používala najmä vodeodolné produkty. Hlavne značka Wunder má veľmi dobré produkty, ktoré držia 24 hodín, keď sa človek potí, keď je takéto spárno napríklad. A tým, že je tam celkom teplo, tak o to viacej sme potrebovali naozaj, aby ten make-up držal, prezliekajú sa hore dolu. Ďalej som používala moju obľúbenú Pat McGrath, ktorá vlastne má veľmi silné pigmenty, takže im to nebude opadávať. A takisto značky ako Urban Decay, alebo ešte som tam mala nejaké Lancôme veci a podobne. MAC a tak. Pokiaľ dievčatá alebo ženy sa oblečú do športového oblečenia a budú sa chcieť nalíčiť, aký make-up by si zvolila? Teraz myslíš športové oblečenie iba tak, že niekam idú, alebo ako to?
No keď sa oblečú do športového a idú niekam, čo ja viem, na prechádzku alebo podobne, ja sa väčšinou snažím voliť naozaj taký prirodzenejší make-up. Ono ja si myslím, že tie výrazné líčenia už idú do úzadia, že je to hlavne o tom, aby bola pekná pleťovka, čo znamená základ, ako podklad make-up, pekne vyčeňovaná tvár, preleskovaná a možno namalovať mihalnice a pekne učesať obočie, hlavne k tomu športovému oblečeniu. A keď si všimneš teraz aj na rôznych, či už sú to modné prehliadky, alebo sú to Met Gala, alebo sú to rôzne eventy aj v zahraničí, tak sa volí trošičku taký jemnejší make-up, aby tie ženy vyzerali skôr sviežo, lebo ten veľmi výrazný make-up zostaršuje. A moja posledná otázka, koľko trvalo líčenie? No to je veľmi dobrá otázka, lebo pôvodne sme mali na líčenie vyhradené minimálne pol hodinu na každú, ale bol skrz s generálkou, takže nám to vyšlo, že za hodinu a pol sme s kolegyňou vlastne stihli 13 ľudí. Takže to bolo v podstate 6 a 7, sme to takto rozdelili za hodinu a pol, z toho boli 4 naozaj také výraznejšie dymové líčenia a potom ostatné boli tie fitnessky, no takže trošku sme si zamakli dnes. Mne sa spielo veľmi dobre, o to viac, že to bola veľmi dobrá atmosféra aj v backstage, aj tu vpredu, myslím, že ľudia boli veľmi fajn a ja som vždy rada, keď mám support tanečnice, takže som si to veľmi užila. Mali ste aj skvelú choreografiu, myslím si, že vyšla na výbornú. Učila si sa ju ťažšie, alebo ti to išlo veľmi ľahko? Ja som v istom zmysle zvyknutá, lebo som tancovala dlhé roky. Zase na druhú stranu nemyslím si, že toto bolo nejak, aspoň čo sa mňa týka, nejak veľmi náročné. Vždy sa to dá aj lepšie, ale zase aj horšie, ale myslím, že sme na to, že sme nemali zase tých tréningov strašne veľa, tak sme to zmakli veľmi dobre. A moja posledná otázka, čo ty a športové oblečenie? No, priznám sa, že ja som dlhé roky bola úplne proti teniskám, ale posledné roky nedám na nich dopustiť, ja ich nosím bežne, proste behom dňa úplne a no napríklad ja teraz ich mám, takže... akože je to podľa mňa úplne geniálny výmysel teniska, lebo fakt, že človek, keď, hlavne ja, keď celý deň behám hore-dole, tak je to podľa mňa veľmi super. A takisto je to oblečenie, čiže som hovorila aj toto v inom rozhovore, že som veľmi rada, a preto som aj rada podporila túto značku, lebo jednakže je slovenská, ale má potenciál, tvári sa teda ako zahraničná, aj má teda progresívna, čo sa týka nejakého postupovania do zahraničia, takže si myslím, že je to skvelé. Takže im fandím a držím im palce a veľmi sa mi páči aj tá nová kolekcia, ktorú vlastne tým, že trošku myslia aj tu na tú planetu a to veľmi kvitujem. Bolo tam veľa premenných a veľa takých vecí, ktoré sme museli prekonať. Pretože nie všetci pravidelne chodia na molách a predsa len sme z toho chceli dostať, napriek tomu, že to bola prezentácia športového oblečenia, tak sa trošku posunúť do ďalšieho levelu a do levelu fashion. Takže z toho portfólia ako keby športu sa otvoriť a ponúknuť to, ponúknuť show, ponúknuť jednu fashion show so všetkým, čo k tomu patrí. Takže možno to bolo trošku na začiatku náročnejšie, pretože nie všetci sú zvyknutí chodiť fashion show, ale práve preto sme vsadili trošku na tú originálnosť a na tú každého osobnosť a na tú individualitu a myslím, že sme to vyčasovali a vychytali, že to zafungovalo. Takže som veľmi spokojný. Koľko trvalo? Alebo trval nácvik tejto choreografie? Nácvik trval relatívne krátko. Skôr tá príprava na to všetko bola dlhá. Bola niekoľkomesačná, pretože som vlastne sa spolu podielal aj na hudbe, aj na tom, ako to celé bude prebiehať na celej tej dramaturgii, čo pôjde kedy a tak ďalej. Ja som sa musel naozaj stať jedným z členov rodiny Nebia, aby som zavnímal celú tú ideu a kam to celé smeruje a na akých základov to stojí a čo chceme ako keby dosiahnuť touto show. Takže musel som sa naozaj stať jedným z nich, ale veľmi ma to bavilo. Bola to dlhá jazda, ale taká príjemná, veľmi tvorivá. Ja mám rád veľké výzvy. Toto bola naozaj veľká výzva. Takže inšpirovalo ma to, oni ma inšpirovali a ja som im dal to najlepšie, čo som im mohol dať. Takže tak. Celkovo, ako sa cítiš po prehliadke? Bavila ťa prehliadka? Bol si s ňou spokojný?
Veľmi ma bavila, ja veľmi vnímam reakcie ľudí. Nie len dajme tomu už keď je ten deň D a hodina H, ale aj v rámci príprav, v rámci generálok. Veľa sa rozprávame s ľuďmi, ktorí sú na mole, či sa v tom cítia dobre a tak ďalej. Takže pre mňa sú toto veľmi, veľmi dôležité atribúty toho, ako to celé potom bude vyzerať. Reakcie boli perfektné. Ich to naozaj, myslím, ľudí, ktorí boli na mole, ich to naozaj veľmi bavilo. Užili si to a niektorí tu naozaj až dnes dali výkony, o ktorých sme sa rozprávali a ktoré sme ako po nich chceli. Takže myslím, že aj oni si to veľmi užili a diváci sú zatiaľ spokojní, reakcie sú výborné. Ja samozrejme som videl malinké chybičky, ale niekedy tá emócia je viac ako nejaká technická dokonalosť. Takže 10 z 10. Vieš čo, je to stále ešte by som povedala zmetené, určite pozitívne, ale zmetené, lebo to bolo v podstate prvýkrát pre nás niečo takéto a bolo to troška také stresujúce tým, že to ešte nepoznáme, ale myslím si, že napriek tomu, že sme to zvládli excelentne a bolo to niečo úžasné. Boli aj nejaké stresy, mali ste nejaký sklos? No, sklzov sme mali extrémne veľa, hlavne pri nacvičovaní, keďže raz neprišiel jeden, druhýkrát neprišiel druhý, tak sme to museli nejak polepiť, nejak nahradiť, takže určite boli, ale zvládli sme to. V podstate my sme mali mať tréningové hodiny dnes 3 a bolo ich asi 7, takže sme tu o 9 rána, ale myslím si, že to stalo za to. Mňa by zaujímalo, ktoré športové oblečenie preferuješ z tejto značky? Je to strašne veľa. Momentálne sme prišli naozaj s úplne novou kolekciou, ktorá je zložená z viacej takých kúskov, by som povedala, aj takých casual vecí, aj športových, aj plavkových. Takže naozaj tam je ťažko povedať, že čo človek si vyberie. Keď ide na pláž, vyberie si možno takéto plavky. Keď ide do mesta, možno by som si vybrala taký šnurovací čierny komplet. Keď ide do fitka, možno by som si dala zase nejaké ležernejšie, obyčajnejšie leginy, alebo teda pohodlnejšie. Moja posledná otázka, ty si zvyknutá pozovať na súťažiach, ale toto bola prehliadka. Bolo to niečo iné? Bolo to niečo nové pre teba? Toto bolo úplne niečo iné, takže ja som hlavne pri tých plavkách som mala troška taký stres, že my pri tých bikinách sme zvyknutí napríklad tak vypučiť extrémne zadok, aby ten sval vyzeral čo najdokonalejšie, ale dnes som to nemohla robiť, lebo som nemala opätky. Tak som to nejakým spôsobom tak akože dala, ako to prišlo. Ale myslím si, že ľudia majú dobré ohlasy, takže teda ja mám dobré ohlasy, takže to vyzeralo fajn. Cítila som sa v tom dobre.